Jasno, tak tiež po hodine neprídeš na meno. Mala Robertov syndrom, mohla jebať každého. Klasická topči, ktorú musíš odbiť. Mala trojky prsia a nohy od pása. Ak si ju nedostal, si mal pocit somára, vieš. Koži somára, ten pocit zostával. Keď si to v noci nejaký iný borec rozdával. Zbožňovala miešané drinky, ale mala svojskú vlastnosť, dokázala vypiť jedine tie, čo stáli stopade minimálne. A ona pila tie drinky stále. Ale keď večer začínala, bola vonku s babami a ešte žiadne chlap jej nestihol zaplatiť, tak pila malý biely strik, ale ak prišiel chlap, tak si dala veľký drink, jeden z tých, čo je v ponuke vždycky na spodku. Občas sa uspokojila aj s drinkom za stovku. Chcela byť princeznou od mala. To bol ten fakt, že každý princu dostával. Nebol fakt problémy zvaliť na postel, stačilo mať prachy a polokošelu na koste. Občas netrebalo prachy, stačilo sa tváriť, že ich máš, bola tak trochu blbá. Jej MySpace istotne sršá ružovou farbou a pár trapnými party pics. Zbožňovala Pink Style a Doggy Style. Zbožňovala opiť sa tak trochu do blba, ale nie až tak, aby nedovidela na dvere, keď Bene zareve. Ideme.